Martinka Valešová nám teraz ukáže a dá návod na to, ako vytvoriť a vyrobiť adventný kalendár, netradičný adventný kalendár. Martinka, vítajte u nás. Ďakujem, Andrejka. A ja navrhujem, že by sme sa pozreli až neskôr, aký je to netradičný adventný kalendár, ale začneme tým, čo potrebujeme na ten kalendár. Tak, adventných kalendárov je dnes, proste dá sa vymyslieť čokoľvek. Kto je kreatívny naozaj, ako na internete si nájdem množstvo nápadov, niekedy netreba hľadať, ale proste dá sa vymyslieť. My teda v podstate budeme potrebovať papier a budeme potrebovať vrecúška. Ak nemáte možnosť zakúpiť si vrecúška, alebo si nechceme zakúpiť, alebo si nechcete zakúpiť vrecúška, tak ukážem jednoduchý návod, ako si také vrecúško vyrobiť. Takže pustíme sa do toho. Áno, nech sa páči, Martinka. Ja teraz budem pracovať s kancelárskym papierom, takže gramáž naozaj nepotrebujeme vysokú, stačí naozaj hrúbka kancelárskeho papiera, čo je približne 80 gramov. Prvá vec je, že vlastne obdĺžníkový papier si prehnem, nemusím vôbec merať, či do stredu, z jednej aj z druhej strany, len tak, aby sa mi konce papiera prekryli asi približne centimeter. A vlastne na tú časť, ktorá sa mi prekryla, to sme vytvorili ako keby takú obálku zatiaľ. Presne tak, alebo taký nejaký tunel, alebo ja použijem teda obojstrannú lepiacu pásku. Ak nemáte možnosť, tak ľudne môžete použiť priesvitnú lepiacu pásku. Jednoducho prelepíte tú časť, ktorú ste prehli, alebo teda ktorá sa nám prekrýva. Potom v ďalšej časti zoberieme, v podstate preložíme spodnú časť, približne štvrtinu výšky toho papiera a pekne si všetko vyhladíme. A dôležité teraz v podstate, čo je, ideme si, tu sa mi trošku zlepilo, ideme si vytvárať spodnú časť toho vrecúška, takže vlastne my tam budeme môcť dať mandarinku, ovocie alebo niečo, čo nám vlastne bude stáť pekne v tom vrecúšku. Takže teraz, keď mám tú prehnutú časť, tak v podstate roztvorím tak, aby mi lícovali prehnuté, alebo teda hrany toho papiera. To sme kedysi hrali takú hru v škole však. Áno, ako sa to volalo? Nebo, peklo? Áno, hej, nebo, peklo. A neviem už, ako to bolo ďalej. Takže máme zatiaľ takto. A potom v podstate prehnem ešte aj tieto časti tak, aby mi presahovali stred. Čiže jedna mi zasahuje cez stred. A tá druhá takisto. A tá druhá takisto. Nebudem to mať teraz veľmi pekné, lebo sa mi to vôbec nepodarilo. A teraz vlastne v tejto spodnej časti ja tiež použijem obojstrannú lepiacu pásku, ale môžete kľudne použiť lepidlo alebo priesvitnú pásku a jednoducho, úplne jednoduchým spôsobom zlepíme. Takže ak budete mať priesvitnú pásku, tak v podstate by ste iba takto prelepili. Ja mám teda spodnú časť toho vrecúška hotovú. A teraz už len otvoríme a keď vidíte, keď sledujete už, tak v podstate máme vrecúško hotové. Perfektné, takže také vrecúško nám krásne stojí. Vrecúško vôbec nemusíme kúpovať, naozaj si ho môžem vytvoriť doma. Presne tak. Tak toto je základ. Teraz sa môžeme presunúť na to, v čom bude ten, v čom bude ten adventný kalendár netradičný. Bude teda z takéhoto papierového vrecúška, ktoré si môžeme vyrobiť doma, alebo možno máte aj vy doma taký desiatový. Takže bude netradičný v tom, že v podstate je to už relatívne na poslednú chvíľu, vzhľadom k tomu, že 1. decembra je už čoskoro. Takže ja som ako základ na tie vrecúška použila normálne, môžete použiť nejakú debničku alebo nejaký košík, ktorý máte doma, do ktorého budeme ukladať tie vrecúška. Ja som tu použila hotové vrecúška, veľmi dobre sa používajú tiež, ale hovorím, že práve sme si ukázali, ako si vyrobíme a celkom šikovné sú aj lekárenské vrecúška, ktoré sa naozaj sú dostupné v každom papierníctve a dá sa jednoducho, ale zároveň s nápadom do toho zabaliť už nejaká tá drobnostička. To nič, to sme práve štipčekom mali. A takto medovníčka pripevneného. Tam sa naozaj vieme vyhrať s rôznymi doplnkami.
Je to na tom v podstate aj čo máme doma dostupné. Dnes už naozaj si dámy dávajú záležať na zdobení vianočnom a na dekorovaní celej domácnosti. Takže môžete použiť naozaj to, čo máte dostupné. Tu vidíte, Andrejka ukazuje práve, je použitý baliaci papier. Hej. Takže presne tak na tom vrecušku iba nalepený, alebo jednoduché stužky. Čo sa mi páči, tu je číslo 9. To znamená, že my každé vrecuško vieme takýmto spôsobom presne tak. Aj označiť číslo. Ja som použila, napečiatkovala som si pečiatkami na papier, taký pevnejší a vystrihla som to. Ak nemáte tu možnosť použiť pečiatky číselné, tak je veľmi jednoduché vytlačiť si tie čísielka buď na počítači na pevnejší papier, alebo treba sa snažiť a krasopisne napísať čísla aj vlastnou rukou. Áno. Vôbec nie je problém. Je to perfektné. Musím povedať, že veľmi sa mi tento nápad páči. Ďakujem. Ešte by som teda chcela dať do pozornosti to, že vlastne naozaj môžeme uvažovať aj o rôznych kancelárskych potrebách, ktoré máme doma bežne k dispozícii, alebo teda keď chodíme do práce, tak ako, čiže sú to napríklad spinky na papier, ktorými vieme krásne esteticky uzatvoriť v podstate to vrecúško. Sú to potom také tie jednoduchšie spinky na papier, ktoré máme tu. Do tých podte sa vlastne tiež dajú aj čísielka zachytiť, takže ich nemusíme lepiť a tým pádom nám krásne držia. No a ešte, pokiaľ by sme teda nechceli vytvoriť takéto niečo, čo ste nám teraz predviedli, tak môžeme dať iba jedno vrecúško. Áno. To som tak vymyslela, že keď teda chcete trošičku netradične dávať, alebo teda tešiť väčšinou detí a nechcete im dávať vyslovene, že sladkosti alebo nejaké teda také tie drobné veci a skôr teda uprednostňujete ovocie, ktoré je predsa len neskladnejšie alebo teda je väčšie, tak sa dá v podstate použiť len jedno vrecúško alebo jedna myštička, do ktorej budete každý deň pridávať teda pre zmenu nejaké to ovocie alebo nejaké oriešky alebo už niečo pre potešenie. A v podstate meniť budete iba číselko, ktoré v podstate veľmi jednoducho som si vytvorila takú dekoráciu a to čísielko je len nalepené na takom 3D vankúšiku, takže krásne jednoducho ide dať dolu z toho. No a na záver iba povieme, že využili ste k tomu obyčajnú sviečku. Áno, pretože som premýšľala, ako postaviť v podstate celý tú hviezdičku na tej špajdli, tak som vytiahla knôt v podstate zo sviečky a máme krásny stojan. Perfektné. Martinka, vďaka za to, že ste nám ponúkli niekoľko tipov, ako teda aj doma vlastnoručne vyrobiť takéto krásne, netradičné, originálne adventné kalendáre. Ešte raz veľká vďaka a ide sa v tejto chvíli do poradne.